V posledných rokoch odborníci sa veľa zaoberajú s tým, ako je možné dôchodkové systémy urobiť udržateľnými a dôchodky adekvátnymi, teda primeranými. Európa čelí samozrejme viacerým výzvam. Tá najzávažnejšia, o ktorej z času na čas síce hovoríme, ale nikdy sa to neberie celkom vážne, je starnutie obyvateľstva. Ukazuje sa, že v roku 2060, čo nie je až tak strašne ďaleko, to je 50-ročné obdobie a tak sa nám zdá, že 1950 alebo 60 dokonca nebolo až tak strašne dávno, sa zmení veľmi výrazne pomer dôchodcov a práceschopného obyvateľstva. V niektorých krajinách dokonca môže dosiahnuť počet ľudí v dôchodkovom veku okolo 35–40%, čo je mimoriadne závažná zmena. Vieme všetci, že pôrodnosť je mimoriadne nízka po celej Európe, možno dve krajiny sú iba výnimkou, a teda starnutie je zapričinené v zásade týmito dvoma faktormi. Na jednej strane žijeme dlhšie, na druhej strane nás ubúda, pretože sa rodí málo detí. Áno, žijeme dlhšie, aj keď sa to nezdá. Štatistiky ukazujú, že ostatných 50 rokov, každých 5 rokov o rok sa zvyšuje priemerný vek dožitia. Aj posledný časový rad od 1998 do 2008 ukazuje, že aj na Slovensku počas týchto 10 rokov sa zvýšil priemerný vek dožitia o 2 roky. Aj v prípade mužov, aj v prípade žien. Pokiaľ ide o Európu dneska, ženy sa dožívajú v priemere 82 rokov a muži 76 rokov. Slovenské údaje hovoria asi toľko, že my dosahujeme asi o 3 roky nižší vek dožitia. Za týchto okolností samozrejme otázka je, do akej miery sú dôchodkové systémy udržateľné. To bol samozrejme dôvod aj preto, aby Slovensko pristúpilo k dôchodkovým reformám. Vytvoril sa ten tzv. Kapitalizačný pilier, ktorý síce nie je celkom kapitalizačným pilierom v tom pravom slova zmysle, pretože napríklad aj Zelená kniha, o ktorej sa v týchto dňoch veľa hovorí v Európskom parlamente, konštatuje, že pod kapitalizačným druhým pilierom v rôznych krajinách sa chápe rôzny systém financovania dôchodkov. Väčšinou sú to zamestnávateľské schémy, kde zamestnávateľ poskytol túto vymoženosť v tých časoch, keď európska ekonomika bola na vzostupnej fáze a bol nedostatok pracovných síl. Aj týmto spôsobom chceli priviazať svojich zamestnancov, pretože už aj vtedy bol problém prenosnosti dôchodkových práv v týchto zamestnaneckých schémach. Ten problém pretrváva aj v súčasnosti. Prenosnosť dôchodkových práv, pokiaľ ide o priebežný systém financovania, ten prvý pilier, čo v zásade u nás je dominantný a pravdepodobne zostane dominantným aj pre ďalšie 10 ročia, v tomto prípade prenosnosť dôchodkových práv z jednej krajiny do druhej je vyriešený. Prijal sa svojho času smernica, ktorá túto záležitosť upravuje primerane, ale dodnes nie sú doriešené problémy prenosnosti práv dôchodkových, pokiaľ ide o druhý pilier. Existuje aj tretí pilier, ale aj správa konštatuje, že v nových krajinách, v nových členských krajinách ľudia nemali možnosť si ukladať peniaze do tretieho pilieru. Ukazuje sa aj to, že ešte aj v súčasnosti existuje strašne málo informácií o dôchodkových systémoch, o dôchodkových právach, ako jednotlivé piliere fungujú, aké sú práva v jednotlivých pilieroch. Ukazuje sa, že aj tu je potrebné urobiť výrazný krok dopredu, vrátane
určitého balíka poznatkov, pokiaľ ide o finančné záležitosti. Aj v iných súvislostiach, aj v prípade zadlženosti sme mali tento problém, že je strašne málo poznatkov o tom, ako financie fungujú. Myslím si, že aj v tomto prípade je potrebné riešiť aj túto záležitosť. Problémom sú aj dôchodky žien. Ukazuje sa, že dôchodky žien sú výrazne nižšie v celej Európe, čo vyplýva jednak z rozdielu medzi platmi, z prerušenia kariéry. V niektorých krajinách je výrazný podiel žien, ktoré pracujú na čiastočný pracovný úväzok. A mnohé ďalšie záležitosti. Ten výsledok je ten, že je ďaleko viac žien v riziku chudoby, keď dosiahnu dôchodkový vek, ako muži v tom istom veku. Je tu výziev viac ako dosť, aby dôchodkové systémy boli udržateľné na jednej strane, napríklad aby čelili krízam, ako zažívame a zažívali sme v uplynulých mesiacoch. Na jednej strane a na druhej strane, aby dôchodky, ktoré sú schopné vyplácať, boli adekvátne, boli primerané, aby zabezpečili dôstojný život. Ukazuje sa, že dôchodkové fondy je potrebné tiež podriadiť tej prísnejšej finančnej kontrole, ako sa uplatňuje, ako sa bude uplatňovať na finančných trhoch vôbec. Dneska dôchodkové fondy naozaj sú najväčšími investormi alebo jednými z najväčších investorov v európskom hospodárskom priestore. Myslím si, že je potrebné primeraný prístup zachovať, aj pokiaľ ide o dozor, aby boli solventné tieto dôchodkové systémy aj v budúcnosti. V ďalšej fáze bude nasledovať biela kniha, ktorá bude obsahovať už konkrétne opatrenia. Zelená kniha v zásade otvára rozhovor, otvára sociálny dialóg, čo je únosné uplatniť v európskom priestore, čo je únosné, čo je potrebné urobiť napríklad na zabezpečenie lepšieho zdravotného stavu, čo je potrebné urobiť preto, aby ľudia neodchádzali masovo skôr do dôchodku, ako je dôchodkový vek.